sa volá. My možno na konci videa ukážeme, všetko vám povieme a tak. A ukážeme ten rok. A môžete ukončiť, dať subscribe, poslať to, dať. Ktoré nie sú až také, nevyzerajú dobré, ale sú dosť vzácne. Toto je moja najvzácnejšia, to asi nedá. Môžeme rozdávať aj tie neci. A tak. Však teraz niečo. Môžete nás nájsť v hociakej hre. Možno aj teraz hráme novú hru, jak sa volá Vlogs. Čo? Jak sa to volá? Proste taká hra, tam nás môžete nájsť, ak chcete, môžeme sa napojiť na píš a tak. Ešte dneska asi bude stream z Silka. A asi bude teda, keď Max to zistí, ak sa to robí. Tak keď vydáme toto video a budete ho vidieť a ešte nebude 20.00, tak nám môžete napísať, jak sa to robí na... Aký to máš mobil? Alebo to budeš robiť cez počítač. Dobre, tak nejaký Samsung, nájdete proste tutoriál. Alebo keď viete, jak sa robia toto streamy na Samsungoch, tak povedzte a budeme za to radi. Označíme vás a keď chcete, môžeme vám niečo aj dať. Budeme radi. Dobre, tak začína Ice Day 6. Stilku. Vo Fish vám asi vám niečo dám, ale ja asi nie, lebo ja som taký Sigma boy a ja nič toho nedávam. Max je taký chill guy, ja som taký rage guy. Raz som vyhodil ja už som to vravil v tom minulom videu, ale raz som hodil klávesnicu do mojej sestry. Ona po mne hodila vankúš a začala ma škrtiť. Taká klasika, nič sa nedeje. Keď som nemohol dýchať, tak ma na chvíľu pustila a potom mi dala ten vankúš zasádať na krk. Ale v pohode. Headset. Skrtka. Ja nebudem v šortoch, ale budem vo videi hlavne. Áno. A šorty budú po anglicky a videá budú po slovensky. Alebo môžeme urobiť súťaž o našu najvzácnejšiu rybu. Potom, že musíte mať subscribe a poslať to jednému typcovi. A kto to urobí? Alebo musíte mať iba subscribe, proste. No máš 2, lebo ja sa nerátam. Tak keď budeš mať 11, lebo ja sa nerátam. Nie, Maxo. Teraz, keď nás uvidia v hre a niečo si poprosia, tak im dá, aj musíte povedať prosím, inak nič. Znova, obľúbujeme to, blokujeme vás a už vás nikdy neuvidíme. Dobre, ale... Daj mi nejaký random. Fakt toto není nejaké, že
by sme si to naplánovali z tohoto typu a po videu nám to vrátí. Nie. Takže nie, teraz to dám ja by som sa nevyčakal, no to a v minulom videu, ktoré asi vyjde neskôr než toto, efektívne sme z Race Animals video, kde sme sa snažili získať peniaze. Uvidíte, ako sa nám darilo. Hlavne dobre, že? Áno, úplne taký elegantno normálne. Normálne, keď to uvidíte, tak skočíte od okna, urobíte trojité salto a spadnete. Ešte už je 17 už mal začať, tak my už je to od 15:30. Nevieme vôbec, kedy je. Preto je dám startičku. Áno. Ja môžem dávať... Neviem dačo. Také by som mohol dávať. Nemáš toho megalodona, toho ventoho, vieš, jak sa volá. Hej. Tak môžem mu dať fantoma, nie? Dobre. To je dobrá. Thank you so much. Vidíte? Vyše thank you so much. Vôbec ju nepoznám. Tak aj ja aj takto dám tej typce. Aj čo? Ja jej dám Cosmic Relic. Dám jej Cosmic Relic, lebo ďakovala všetko. Tak si zaslúši niečo. No poď, no poď. Sme šťastní. Ona okamžite vedela, ona hneď od začiatku dala proste ready. Tak keď napíšete, že mohol by som proti ľudu, tak dobre. Áno, to je jedno. Nezakužu ďakovať. A ty si tam začneš cez GPT. Jak sa povie toto? Jak sa to povie? A ty povieš, áno, blablabla. Zabil si sa, prosím. A dostal si dvojku? A
A ty taký trochu. To bolo úplne easy. Braško, my sme mali sa naučiť, že pár slov na nejakú random písomku. Ja som dostal 3 jednotky z toho, lebo my sme to museli písať 3-krát na každý deň. To bolo úplne easy. A môj kamoš dostal, že 3 z toho. Zo slovíčok. Raz dostal 2, 2 a 3. To je Kubo. Ten dostal ešte niečo iného. Aj 5 dostal sa mi. Môj kamoš dostal fetorku, bolo mu to jedno. Dal ten zosud učiteľke, no som dostal stále. A učiteľka mu povedala, no dobré. Prosím, zase rozkazal. A počuť vedľa, nie vedľa, to predo mňa, tak aby som sa muskal. Však Maxo! To je 18. Maxo! Poď, mám pripravený emote na to dobrý, prosím, poď. Hneď mi uvedám. Nie? Áno, tak sa a urob ten emote string. Urob ten emote string. Nie vedľa. No, tak. Urob ten emote spring. Trap, či jak je to? Jak sa to volá? Emote crown? No tak to je dielo, poky si to hrala, ale tu bolo druhé slíky. On to hral to druhé písmo, to bola hovadina. On by to mal o dosť viac, nefinúžne. Na začiatku som viedol, že o 2000 už to pohode. To není, neviem. Skúsim s jedným L. Bal. Nechcete vedieť, čo som chcel napísať. Viete, čo som chcel napísať? Emote nega.
Maxo má nový emote. To je nový emote, že sa točíš. Počkaj. Dve nože. Či? Jaj. Tak ja som vysol. Ja som iba vysol. Ja som skoro napísal spion. A ešte ako to funguje, to spin? X-Brain? Hej, dám tam Megamind. Emote Brain. Brain. Hello, počuj ma? Tu sa to seká? Max sa asi pomeň cez mobil. Či? Ani teba lepšie kričiace ako ty. Joj, Face Unlocked, to ste nevideli? Nie, ale oni vidia moju profilovku prekrásnu, to si musím dať preč. Okamžite iná profilovka. A to... Nie, neurobíme face reveal. 100 odberateľov. Jakže 1000 s obrovských stovkou. A ten ty v prvých 10 sekundách ideme bomby. Ja som nerobila, no. A my keď a keď my, tak. Hodím po mamke vankúš, tomu ver. Hodím po mamke vankúš. A ja potom... Kam hodím po mamke vankúš.
Nie, ona by ma tak zabila. Začíná asi 30, kamo. My to video budeme mať 3-hodinové. Niekde sa má začínať 15, keď je už 16. 17, 16. No dobre, tak Max sa túto strihníme, okej? Však stopni snímanie obrazovky. Na svojom mobile. Alebo to proste zastav. Proste zastav, jak ty točíš video na kamere a niekde ideš, tak to proste na chvíľu zastavíš, potom to pustíš a je to strihnuté. Prečo? Oni budú mať hodinové video. Ešte viac? Oni budú mať 1,5 hodiny, tak to si nikto aj pozrie, to môžeme ísť do Amenu. No, čo si vravel? Poď ma cícať. Ty kouzlíš? Áno, a už sme okamžite taký decentný lak, musíme povedať. Taký decentný. Minus 98, ja som až pusto. Nie. Minus 65, dobre, to je chill. First 3, happy, cold, sweet, and summer weekend grace. More power, sun. Ancient Orca Radiant. I not got bye. Niekto tu má Ancient Krakena trošku. Ja mám toho Ancient Krakena. Vieš čo, hej, vajco, daj si ho, aby si mal tretie. A urob si stráženičku. Ako si dostal, ktoré mal minus 101? Na Ancient Krakena. Na Ancient Krakena. Vidíš, aké mám peknú animation? Hej, dáme si takú challenge s vami. Koľkokrát poviem bomboklad, tak toľkokrát sa napijete. Ale nežiadnej vody, poriadneho pivka. No dobre, môžete sa aj vody, ja si robím srandu. Tak koľkokrát povieme bomboklad, sa napíte vody. Áno, odteraz. Kam mal som získať nejaký bomboklad? A dobre, nejdeme to hovoriť na schvál. Dobre, ja viem. Ja mám zasa toto, jak sa to volá. Nie, minus 65, už som to mal. Hneď. Ja som mal tú Ancient Orku, hej. Smrdí. Inak musím urobiť taký link. Nohy jak hrušky. Áno, však si by to pravil, že celé 3 hodiny, že ti smrdia nohy jak hrušky? Tak kto má dobrú živku? Ten má dobrý bomboklad. Hej, strikový bomboklad, vieš čo.
ale už nie sú, ja vás nemám rád. Tak to je dobrý bomboklad. Ale... Ja to sa aj poklady, sorry. Maxo, pozri. 2 Asian dorky. To je celkom good, nie? Tak budeme rozdávať Asian dorky. On je ďalší lakúš, to som si nevšimol. Preto to je normálnu vec, že? Kamo, krát 1000 lakúš, bereme si normálnu vec, nie? No ale furt... Jasné, mám furt sa mi sponzorovať. A niekto tu má proste zílku, ja to nechápem. Ja mám bait crate. Ja mám dámku bait crate. Help me, please. Hej, dobre, daj mi bait crate. Normálne veľkú. A ja mám nejakú Rainbow West, ktorá má plus... Ja mám zase niečo z Muswoodu. 100 pro. Uber, ja mám, že CP-ko. Ja mám minus 98, ja mám tú gigantickú blob. Videl si, ktorá sa spalnula, tá gigantická blob? To je moja asi. Mojka, rebinoha. Mám ju. Hej, super blobfish. Hej, super sa... Mám ďalšiu? Nie, mám floundra. Maxo, nejdeme na nejaké iné miesto, kde budú vidieť naše ryby? Maxo, poďme sem, ak toto bude dobre. Dobre, tak potom. Chytil som flopy. Nádherne vidieť. Tak to je dobrý bomboklad. Ija. Sanji. Ja mám vidíš na boku toho gigantického blobfish? Maxo, poď, tu je to dobré. Môj blob, vidíš, čo chce zežrať môj blobfish? Loď. Môj blobfish je normálne mesový vrah, on chce zežrať. To je tu dobré, lebo... Maxo, vieš, kde pôjdem? Yes, ja som dostal Anomalous. Ňam. Maxo, poďme sem, ak tuto je dobré. Ja tu ostanem akože asi. Alebo nejdeme na ten ostrov? Prečo? Dobre, ale tu chcem odparkovať na Mars. Škoda, že to ani moja. Poďme ju otlačiť. Jakú zílku? Pekná zílka. Kde? Kde si? Hej, poďme takto. Aspoň budeme lepšie vidieť naše rybky. Veci nie sú, tu sú také tie klasické nič. Také ryby, ktoré sú malé, ale dobre sa predávajú. Niektoré. Nie, tie sú na nič proste. Áno, s ktorými môžete flexiť na kamoš. A im vytrtkať mamku bez... Tomu ver. Alebo toto proste zabluduj, proste to, že nič. A tie titulky. Môžem vám mamku kúpiť?
Horšie. Ja mám minus 99, ale no. Som mal predtým. Aj tebe to v tých alienoch nechce vôbec dávať piercingy? Že aj tebe to v tých alienoch nechce vôbec dávať piercingy? Lebo mne, že hej. No konečne mám úvko. Hej. Ja mám zasa minus 97. Please help me, I am under the water. Please help me. Ja som to chcel urobiť. Please help me, I am under the water.